prečo ale ten druhý človek to má v úplnej ľahkosti? Prečo sen si takto zmanifestuje za 2 dní 5000 eur a vlastne ani na tom nemusel príliš makať? Mu to len tak niekto dal. Alebo si to zarobil, ale nemusel pracovať celý deň, celú noc, ale mal to odrobené za 2 hodiny. A tam prichádzam práve k tej téme takej tej viery a dôvery v ten život, že ono sa to tu deje pre nás a my môžeme vyslať nejaký ten signál a ono sa nám to udeje nejakou cestou. A teraz pozor, hej. Môže sa nám to udiať tou najlepšou cestou pre nás. Lenže čo pre nás znamená tá najlepšia cesta? Pre niekoho je to to, že ide cez nejakú drinu, cez nejaké utrpenie. Je to kvôli tomu, že tí ľudia, ktorí to majú ťažké a je to náročné a dlho to trvá, tam majú presne také presvedčenia, ktoré hovoria o tom, že musím to mať v živote ťažké. Zarábať peniaze je náročné. Zarábať peniaze je drina. Zarábať peniaze znamená venovať tomu rovnaký čas. A sú tam akoby rôzne limitujúce presvedčenia, ktoré máme buď na vedomej alebo na tej nevedomej úrovni. A ak máme pocit, že ja už tam tieto presvedčenia nemám, tak bude tam niekde hlboko to zakodované, alebo tam máme iné presvedčenie, ktoré nás môže limitovať v tej hojnosti.